Čau, je pondelok ráno, ja som sa rozhodol si vyraziť, zabehnúť trošku. Verím, že si neprevzal ten mýtus podľa demotivovaných zamestnancov, že pondelok je najhorší deň v týždni, ale práve naopak, ak veríš, že je to ten deň najlepší, tak si na ceste vyťaziť. V poslednej dobe v poslednej dobe sme mali veľa práce, valíme na 120%, veľa cestujeme. Teraz sa mi podarilo troška veci delegovať aj na ostatných členov tímu, tak sa vám môžem takto krásne prihovoriť. Ste si všimli, pekná grafika, spravil mi ju kamarát a veľký pán, veľký talent, hlavne na úpravu fotiek, čo sa tohto týka. Sleduj jeho Instagram, I'm the Bushman, Kamil Bušniak, veľký pán. Chcel som jednu vecičku dneska prebrať. Veľa ľudí sa pýta, či náš projekt, fanpage a tak ďalej, či to súvisí s nejakým network marketingom, alebo či ja sám robím nejaký network marketing. Naša stránka nesúvisí a nespájame ju so žiadnym network marketingom. Je to úplne iný projekt, čo sa mňa týka osobne. Tým, ako som hovoril, že som teraz troška dostal viacej času, tak som prijal výzvu tiež rozbehnúť biznis, firmu tu v Československu, strednej a východnej Európe. Novinka v týchto našich krajinách, čo vo svete funguje 200 rokov. Prvá liga, Liga majstrov, Real Madrid, Bayern Mníchov. Vieš si to predstaviť, o čo ide. Vyložíš nohy 3% denne, nič nerobíš, 1000% ročne. Ak robíš takýto biznis, alebo si myslíš, že niečo takéto budem robiť, môžeš s čistým svedomím vypnúť toto video a môžeš ma prestať sledovať. Hľadám schopných lídrov. Momentálne mám čas venovať sa 2 ľuďom, ktorým rozpumpujeme kariéru, uvidíme svet a vybudujú dlhodobý odkaz pre ďalšie generácie. Svoje deti zanechajú tu odkaz a inšpirujú iných. Takže hľadáme len tých najlepších, investícia od 1000 eur. Takže bude to zábava, sa teším na predaj. Napíš mi do správy, prečo práve s tebou by som mal robiť, alebo mali by sme robiť, a ti rád poskytne informácie. Najlepšie sa osobne stretneme a vyrazíme do toho, do akcie. Mňa čaká ešte niekoľko kilometrov dneska, takže vidíme sa na budúce. Čau!